História updateov, ktoré Fortnite zrušil, je neskutočne komplikovaná. Predstavte si, že už Fortnite pridal do hry aj jadrové rakety, ktoré na vás môžu dopadnúť. Ak sa chceme pozrieť na viac takýchto šialených updateov, musíme sa vrátiť do roku 2018, keď Fortnite začal byť populárny a Epic si uvedomil, že musí niečo urobiť, aby si udržal hráčov. Nebudete tomu veriť, ale Epic chcel do hry pridať item s názvom Big Poppy. Bol to balón, ktorý sa po dopade na zem začal rozťahovať a zväčšovať, pričom ničil všetko, čo mu stalo v ceste. Ďalším itemom, ktorý chcel Fortnite pridať, bol Durburger helma. Tuto helmu ste si mohli dať na hlavu a mala by vás ochrániť pred jedným headshotom a v podstate tak nejak fungovať ako krík, ktorý vás tiež dokázal ochrániť pred jedným hitom. Určite to ale nebolo tak OP ako Golden Ticket. Funguje to na princípe ako dnešný Reboot One. Pomocou tohto tiketu ste si mohli respawnúť svojho teammatea a dokonca ste dostali svoj vlastný autobus. V roku 2018 Fortnite testoval viacero itemov, ako aj Supply Drop Grenade, ktorý vám instantne spawnul Supply Drop, tam, kde ste chceli. Ďalší item, na ktorom pracoval Fortnite, sa volá Moab. Nefungovalo to ako v Call of Duty, ale stále to bol granát, ktorý spôsoboval veľkú explóziu. Toto nebola jediná výbušnina, ktorú Fortnite testoval. Spomínate si na Airstrike? Fortnite plánoval predaj Airstrike v úplne inej podobe, ako ho poznáme my. Mal to byť laser kanón, s ktorým keď ste namierili na určité miesto, tak miesto zmizlo pod dažďom rakiet. Toto bolo viac OP ako Airstrike, ktorý poznáme my. Príde mi, že všetky tieto itemy sú z nejakej dielne Jamesa Bonda, včetne tohto itemu. Zipline, na ktorú ste si mohli hodiť, bola tiež odstranená v sezóne 4 a robila presne to isté, čo by si čakal. Pritiahla ťa na určité miesto, lenže neskôr ju Fortnite vymenil za dnes už známy Grappling Hook. Ďalším itemom, ktorý Fortnite pridal, bol Vacuum Grenade. Robil presne opak toho, čo robí Impulse Grenade. Pritiahne všetko a všetky k sebe, ale nemalo to veľký dosah, takže sa to zdalo zbytočné a Epic to odstránil. Niektoré tieto itemy boli prilisnuté, no to ale nemôžeme povedať o granátoch s včelými úľmi. Predstavte si malé úle, z ktorých na vás útočia včely. To by bolo ako dosť otravné, však okrem týchto špeciálnych itemov Fortnite testoval aj normálne zbrane, ako napríklad autoshoty. Z tohto itemu sa neskôr stala drumgana, ktorú všetci už dnes poznáme. No určite ste nikdy nepočuli o energy krystale. Ten vám síce zakázal šprintovať, no namiesto toho ste kopali neskutočne rýchlo. Škoda, že to Fortnite nepridal. Plamenomet, aj to Fortnite testoval, lenže vtedy ešte nebola mechanika ohňa v hre, takže tak nejak v chapter 2 by ho mohli nahradiť už neznáme svetlušky. Idem s názvom Slow Grenade robil presne to, čo by ste asi čakali. Spomalil všetkých enemákov, aby ste ich mohli lepšie zabiť. Prechádzame na dve zaujímavejšie itemy z roku 2018, a to Medic Pack. Ten vám umožnil sa oživiť bez toho, aby vás musel healnúť spoluhráč. Item Storm Tracker, ten ako jediný sa dostal do hry, a to iba na 30 minút, pretože to hneď Fortnite odstránil, keď si to všimli. V roku 2018, hneď na to u konca, skoro prevratu 2019, testovali zaujímavejšie veci. V sezóne 7 bolo veľa vecí, ktoré sme milovali a v ktoré sme nenávideli, ako napríklad Infinite Blade. Potom, čo bol Infinite Blade valnutý, všetci sme si vydýchli a leakery prišli na to, že v súboroch hry bol ešte jeden meč, stredoveký meč. Vyzerá super a je to tak nejak škoda, že ho nepridali do hry. V sezóne 8 je tiež pár itemov, ako napríklad radioaktívny granát, ktorý bol tak nejak mix stink bomby a smoke granátu. Zlatý dážnik, to je item, ktorý sme videli v turnajoch, ale nikdy sme ho nedostali do hry. V sezóne 10, alebo tzv. Sezóne X, sa nachádzali balóny, ktoré boli priviazané ku kanálu a bol to jasný odkaz toho, že sa k nám blíži spoluhráč s hororom It. Všetci sme si mysleli, že sa pridá, až kým tie balóny nezmizli. Dokonca v súboroch hry sa našli informácie, že sa pracuje na Pennywise skine, no nakoniec z tej spolupráce neostalo nič. To podľa mňa bola obrovská škoda. Koniec tejto sezóny nám priniesol nový rok, novú mapu a nové itemy na testovanie. Jedným z itemov mala byť aj hasičský prístroj, či item s názvom Blizzard Blitter, lenže nikdy nebol pridaný do hry. Mali sme epický koncert Travisa Scotta, no stavím sa, že ste nikdy nevideli prvý návrh skinu Travisa, ktorý je dosť odlišný od toho, ktorý máme in-game. Niektorí ľudia si myslia, že je krajší ako ten, čo máme teraz. No, v tejto sezóne sme mali už dosť akési hlášky, ktoré by sa podobali hláškam z Apexu či Overwatchu. No, nestalo sa. Ďalšou smutnou vecou, ktorú nepridali, bolo to, že ste si mohli aplikovať svoj vreb na Battle Bus. No, nikdy to tak nejak neprišlo do hry. V sezóne 3 sa testovali iba jeden item a z nás
nazýva sa Missile Battery. Mala to byť akási zbraň, ktorá zničila helikoptéru behom sekundy. Najzaujímavejší item, ktorý nebol nikdy pridaný do hry, bol skin Galactusa. Bol plne vymodelovaný, no nikdy sa nedostal do hry. Možno preto, že už tu máme Thanosa? V roku 2021 sa zatiaľ netestuje veľa itemov, no našlo sa zopár itemov ako napríklad Godgana. Bola to OP zbraň, ktorá ničila všetko na jeden náboj. Našťastie to nepridali. Gnomgana, alebo zbraň, ktorá strieľa trpaslíkov, tiež nebola pridaná. V roku 2021 máme zatiaľ najviac spoluprác než za ostatné roky dokopy. No je tu pár, ktoré sa nikdy nedostali do hry. Ako napríklad Samus Meteoroidu, ktorý sa nachádzal v komikse od Batmana, Katniss Hunger Games alebo Bright Kill Billu. Je to škoda, že to nie je v hre, ale no, stále sa testuje funkcia slajdovania, no uvidíme, či sa nakoniec dostane do hry. Taktiež najväčšou záhadou je Naruto spolupráca, o ktorej vieme to, že nikto nevie, kedy príde do shopu. Ale je zaujímavé a super, že Fortnite testuje rôzne itemy, ktoré tú hru môžu aspoň trošku oživiť. No a to by pre dnešné videjko bolo všetko. Definitívne mi napíšte do komentárov, ako ste si ho užili. Originál videjko je od Top 5 Gaming a ja robím len preklad ich videjka, čiže som rád, že si toto videjko dopozeral až do konca. Keby si ma chcel potešiť, môžeš zabehnúť do obchodu kokos.btf, kde predám svoj merch a môžeš tam nájsť niečo dobré na seba. Preto budem určite rád, keď sa pozrieš. A toto už bolo vážne všetko. Ďakujem a prajem ti krásny zvyšok dňa. Maj sa krásne. Ahoj.